Vítajte u nového videa a dneska si zahrajem ten blbý, rageový Traveling Trader. A keď ma teraz niečo nasere, tak ja asi končím s tou mapou. Takže idem tam a vidíte, že tu som odkopaný a mám zlé znamenie. To je vážne, že blbé. Takže chvíľku to pre vás zrýchlim. Počkajte. Super, som tu. Dobre, a posledný blok máme na to, aby sme tu mohli konečne výsť odtiaľto. Super. Skončili sme v minulom videu z tohto Traveling Traderu tak, že sme dostali zlé znamenie. Jak to mám vysvetliť? Kde je? On je snať sprostý. No, poď. No, na teba sa vysereme. Na toho vindicátora blbého. Kde je? Dobre. Takže ideme na to, konečne, tento Traveling Trader a konečne, tu není žiadny rage a práve ma ide zabiť zombík, ale na to sa tiež tak vykakáme. No ja som ti to už všetko skradol, prepáč. To je môj dom. To si nerobí zo mňa srandu. To je môj dom. On teraz chce... Počkaj. Čo to znamená? Prepáčte, ale ja neviem, čo sa stalo. Dobre, super. Dostali sme knižku, to si zoberiem.
Prepačte. Dávam to okamžite nižšie, dobre? Prečo mi to ten Minecraft robí s videami? Co tu robia za hudbu? Ten nájazd som nepochopil, ale OK, pochopíme. Hej, ja tomu nechápem. Ja tomu vôbec nechápem. A čo to znamená? Že to asi prehrajem. Dobre. Vybuchnite. Nech. Prosím, vybuchnite. Creeper, kde si? Creeper. Dobre, no, super. Čože? To sa nedá ovládať. Zabil som ich. Tak, toto bolo napínavé. Nemôžete mi povedať, že toto nebolo napínavé. Dobre, to je jedno, nebudem ako debilné decko, alebo jak sa tomu hovorí. Potrebujem krafťa. Ale jak po mne išli, tak to bolo nenormálne. Ale čo mám v tejto mape akože robiť? To by ma najviac zaujímalo. Villager Stronghold map, hej. Tam je duch. Ja vážne nechápem túto... To má 9 minút, to má na 100% 9 minút, toto nemôže mať 39 minút za takú krátku dobu. Dobre, idem ďalej. Čo mám robiť? Prosím ťa, Fred je nemám. Dobre, tak ja vážne neviem, čo s touto mapou je a neviem, asi som podvádzal, alebo...
Ja jednoducho vážne nechápem, ľudia. Ideme preč odtiaľ, to je tu hrozne predsa v týchto dedinkách, takže ideme preč. Takže užite si timelapse a ideme na to. Dobre, ja to vôbec nechápem, že kde je východ odtiaľto, takže no, ja tomu vôbec nechápem, ale jednoducho Dobre, takže ja tomu zase nechápem. Dobre. Takže no, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a ja sa s vami lúčim. Viem, že to bolo krátke video, ale ja za to nemôžem. Ja tomu jednoducho... Dobre.